časť. Napísal a nakreslil ju Doug Pilkey ako George Baird a Harold Hopkins. Koloroval Jose Garibaldi. Kniha sa mi páči, pretože je na začiatku napísaná rekapitulácia prvej časti. Kniha sa mi páči, pretože je akčná a vtipná. Páči sa mi, že je písaná formou komiksu. Prečo by som ju odporúčila ďalším čitateľom? Čitatelia sa budú zabávať od jej začiatku až po koniec. Prajem pekné čítanie.